Kamil a akurát sa učí text pesničky, ktorú ideme nahrať. To pesnička je bez textu. Odkazujem našim fanúšikom, že fakt, že nechcerú na tú gagu a podobné sračky. 1000 ľudí na koncerte a 6 ľudí pobluje. Ľudia, zoberte sa, staré časy prišli, odišli, neodišli. Dúfam, že neodišli. Ste tu vy, ktorí to môžete zachrániť, ktorí prídu a zapakujú si na poriadnu muziku, nie na žiadne Nejdem proste obmedzovať žiadne iné hudobné štýly. Cecky. Práve pripravujem oškvarky. Bol som nejaký strom, ktorý vydával sovie zvuky a bolo to fakt, že super. Čo zas chceš? Som šťastný. Týmto pozdravujem Rolanda od Zdenky Prednej, bubeníka. Strašný týpek, Roland, respekta.